To je riadna, to je strašná váha. Ja keď som si povedal, že to je taká váha, koľko? Ja 80, daj. A taká silná váha, je tam tých kokos. Podberák! Podberák! Kde je? To je aj 80-ka! Ja som ráno. Choď ďalej do toho, choď ďalej. Jak sa mi vypne prísah, nekončím. To je aj... Daj mi 8. Daj. Tak toto, jak sa mi vypne, tak ja končím. Nechaj ho, nech sa unaví ešte. To je poleno. To čo je? Ty vole. A to má 80 isto. Čo má aj vyššie. Poď sem, prosím. Musíš ho nechať nadýchnúť, nevytáhneš ho ešte. Ale nechcem, aby sa mi vypnul. Nechoď blízko k tej vode. Jak sa mi vypnul, tak vieš? Bude vyplý. Nebude. Aha. Nechaj ho, nech sa unaví. Ja ho vytáhnem, nebudem na čas, ale že musím to vážiť. Pomôžem ti? Nie. Netáhnem. Tak, pohľad. Iba chcem vypnúť. To čo je za kapra? Iné torpédo. Jak sa mi vypne, ja sa nastanem. Choď na bok. Ja sa to zatajím, sa už vypne. Uhni. Počkaj, no poď. Čo ti je? To čo je? No poď hore. Neber tu. Aj 15 kg. Yes. Pusti to. Ty kokos. To je 80-ka. Čo ti šije? Ty jo.